Toto je nová free limitovaná kozmetika od Lunar klientu. V tomto videu si povieme niečo o Lunar limitovaných kozmetikách a ukážeme si, ako tú novú získať. V poslednom čase sú v Lunar kliente čoraz častejšie nejaké free limitované kozmetiky. Napríklad pred 2 mesiacmi sme tu mali takýto trút zimný plášť a k tomu tu bola takáto červená panda a takýto emote. Lenže v prípade červenej pandy a emotu išlo o limitované kozmetiky, takže pred necelým mesiacom sme o ne všetci prišli. Alebo pred dosť krátkou dobu sme tu mali takúto tú dolárovú kejpu, o ktorej som robil celé samostatné video. Celkovo mi príde, že ak Lunar Clean bude dávať častejšie takéto free kozmetiky, tak sa prestanú byť vzácnymi. Pretože kedysi, keď ste mali nejakú kejpu, kľudne aj Lunar alebo hociaku, tak ste boli niečím výnimoční. Pretože ste si na ňu napríklad zaplatili, čo znamená, že hráči vás vedeli napríklad, že môžete patriť medzi lepších hráčov. Takže teraz, keď má túto novú Lunar kejpu, ktorá je zadarmo skoro každý, tak v podstate to mať kejpu vôbec nič neznamená. Napríklad ja mám celkovo v Minecrafte 5 plášťov, pričom iba za jeden som platil. Platil som iba za Optifine capeku. Ďalší môj Minecraft plášť je ten nový za Mobvote, taký ten ružový, ktorý ste doslova získali za to, že ste hlasovali v Mobvote, čo bolo absolútne primitívne. Tým pádom ho má fakt veľmi veľa ľudí a je veľmi ľahko získateľný. Hej, je pravda, že aj Migrátor capeka je docela ľahko získateľná, lenže v podstate vás vykazuje, že ste celkovo OG Minecraft hráči. Potom mám spomínanú Herblock kejpu a zimnú kejpu, o ktorej som pred chvíľkou hovoril, ktorá bola nedávno tiež free. No a ďalšiu kejpu, ktorú mám, tak tá je rozdiel zaujímavá. Ide o Lunar kejpu, ktorá bola určená k 3. výročiu založenia Lunar klientu. Ja som mal vtedy totiž to docela zaujímavý počítač, no tak som si ho nechával cez noc uspatý, no a mal som na ňom pustený Lunar klient. Čo znamenalo, že keď Lunar v nejakú nočnú hodinu alebo nejak tak rozdával kejpu na 3. výročie klientu, dostal som ju aj ja. A je celkom pekná. Ale táto je naozaj vzácna. Keď Lunarka robí takto častejšie limitované kozmetiky, môže to byť pre neho aj výhodné a nevýhodné. Výhodné to môže byť pre neho z oblasti, že tým, že sú tie kozmetiky limitované, tak môže viacej hráčov prechádzať na tento klient vďaka tomu, že tu máte nejaké free kozmetiky a môžu ich používať a zapáčia sa im a napríklad ho budú viacej používať. Naopak nevýhodou, ale v podstate zároveň aj výhodou, pre nich môže byť to, že keď budú mať veľa free kozmetík, tak úplne stratia význam tie platené, pretože ich skoro nikto nebude chcieť kupovať. Lenže, čo je výhoda limitovaných kozmetík, tak sú limitované a tým pádom po ich vypršení budú v podstate hráči nútení si kúpiť nejakú kozmetiku, lebo sa im tu napríklad bude páčiť. No a teraz si poďme ukázať, ako sa dá táto nová kozmetika získať. Najprv pôjdete do Lunar Clan Launcheru, kde si spúšťate Lunar Clan. No a tuto hneď vidíte vždy takéto, že latest news, kde máte vždy nejaké novinky, ktoré v Lunar Clante sú. No a tuto väčšinou bývajú nejaké free kozmetiky, ktoré tu niekedy bývajú, ako som to už spomínal. No a teraz tu máte takéto, že New Free Piggy Bank Pet. Vy na to kliknite, no a hneď tuto uvidíte Lunar Client Store, no a tuto vidíte už takúto Piggy Bank, kliknite, tu si to môžete pozrieť na vašom skine, ako to vyzerá, pridajte si to do košíka, tuto si napíšete váš nick, takže ja si sem napíšem svoj nick, dáme continue. No a následne tuto musíme do toho redeem kupón napísať Herblock. Presne tak, ako vidíte teraz na obrazovke, napíšte sem, že redeem. No a teraz stačí už vyberať, že checkout. A tuto môžete vypísať nejaké údaje, že napríklad nejak takto a môžete dať continue to payment a complete order. Teda keď si zapnete Minecraft, tak už vám stačí ísť rovno iba do tohoto cosmetics. A do toho teda máte to prasiatko rovno. Ja idem teda napríklad na Queplay. A už ho tu mám a vyzerá fakt veľmi pekne. Takže pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáš like a odber, pretože chcem dosiahnuť 2000 odberateľov do konca mesiaca a zatiaľ čau.